Ale napadlo mi, keď si povedal, že príde dobrá. Tajný hosť a dobrá kosť, že by to mohla byť žena. Je to žena, pýtam sa? Je. No tak. No. Ja som jasno vidieš, ďalšia pesnička. Dáma, ktorá k nám prišla ako tajný hosť, je z malebnej krajiny pod Tatrami, teda je zo Slovenska. Je zo Slovenska. Krásne. A vydávame ju na obrazovkách televíznych. Mhm. Novín. A vždy noviny začínajú aj v akýchkoľvek pohnutých časoch tým, že povedia, že dobrý večer. A potom ti 5 minút rozprávajú, že ten večer vlastne vôbec nie je dobrý. A ešte aj ten deň predtým. Že zle, no. Úplne celé všetko, najväčšie prúsery, aké sa stáli, ale povedia, dobrý večer. A na konci ešte dobrú noc. No, takže z televíznych obrazoviek poznáme túto dámu, lebo je to herečka. Lebo je to herečka. Tak ale Miško máš ju. Herečka, no tak ešte nie, ale poznáme sa, stretli sme sa niekedy. Áno. To je krásne, dokonca sme sa stretli až tak, že sme radi, keď sa vidíme, že si týkame. Áno. No to hej, je fantastické. Dobre, dobre, poď. A herečka, ktorá sedí u nás v štúdiu, hráva aktuálne v nejakom televíznom seriáli, televízie Joj, a hej. Hráva aj v Ten seriál, v ktorom hrá, by mohol byť seriál Hranica? Aj. Aj. Aj Inajica? Aj Inajica. Je to nemocnica? Je to mladá herečka? Čo myslíš? Myslím, že áno. A ty už máš asi aj meno, ti ide, hej? Tuším. Dobre, tak ja ti pomôžem. Je to mladá herečka? Je to mladá herečka, ktorú poznám celkom dlho, keď ešte dokonca bola tak, že v detských rokoch, lebo sme sa v dabingu stretávali. Fakt. Vraj áno. Ty brďo, ty normálne vieš, o kom hovoríš. Viem, on vám nedá šancu, to vyzerá tak. Mm-hmm. On má deravú škrabošku. Zase ste mu to dali do mailu, my sme potom v poslednom čase sme sa, ale že naozaj úplnou náhodou, pomerne často stretli kdekade, prosto po výťahoch, chodbách, televíznych výrobách. Ale výťahy, chodby sú úplná náhoda v hoteli. V televíznych výrobách. Dokonca to bolo, že pred tromi dňami naposledy na jednej televíznej výrobe sme sa stretli. Toto bude rýchlovka. Mm, a ja už by som ťa normálne je aj naozaj, menom. Je naozaj to, ale nádherné stvorenie, veľmi talentovaná, veľmi a skvelá, skvelá komediálna herečka. To ma prekvapilo v tom najpríjemnejšom slova zmysle, keď ju vidím Hranici, kde ju boskáva veľmi intenzívne kolega Ladomíriak z divadla Alexandra Duchnoviča. Je to no. Tak? A čo, keď ju boskáva? No, to by to mohol byť, ja neviem. V nemocnici ju zase boskáva niekto iný. No tak, mal som pravdu? Teraz je tuším, že Doriška Altnera, nie je tam v nemocnici. Hej, je Doriška? Tuším, že je tam teraz Doriška. Ja sa teším, fakt sa teším. Ona sa tak teraz určite sa celý čas, celý čas sa usmieva. Zuby vonku, pol metra pred ňou. Ja fakt sa teším, mám ju veľmi rád. Dominika Žiaranová. Dominika Žiaranová je krásna mladá herečka, ktorá tu je medzi nami. A Dominika, ja sa musím priznať, že my sme sa síce nikdy nestretli, ale veľmi som sa tešil, keď som vedel, že prídeš. Že sa konečne stretneme. Áno, áno. Je, ďakujem. A ja sa teším, prosím. Ježiš, veľmi, ja sa volám Vlado. Ja som Dominika. Ahoj. Na ňo pozor. Dominika, na ňo pozor. Na ňo pozor. Ne. Ty si Dominika? Ja som Vlado. Dominika. A naozaj, že tie tvoje postavy v jednom aj v druhom seriáli a v množstve ďalších sú veľmi krásne. A niekedy mám pocit, že ty aj nehráš. Že ten šarm tvoj, že to tam prosto trieska, že to dávaš len tak. Že to tak je. Mm-hmm. Tak ja dúfam, keď je to takto cítiť, tak to je výborné. Je. Lebo mali by sme vychádzať zo seba, aj keď hráme teda nejaké iné tak charaktery. Ale ja si myslím, že som taký ten šťastný typ človeka. Tak ak to prechádza, tak je to dobré. Toto, čo ti je čítať v tvári, je výsledok tvojho životného štýlu, taká radosť zo života, šťastie životné. Čo je príčina tej radosti? Myslím si, že určite rodina, priatelia a práca, ktorá ma baví. Takže to je podľa mňa taký ten balíček, že človek má proste zmysel. A zmyšľam si sa naozaj len kade tade postavili. Ale že naozaj, my sme sa v poslednej dobe tak nejak často. Toľkokrát sme ťa už spomínali v tom inkognite. Áno, tvoje meno tu padlo už niekoľko. Keď sme hádali iné kolegyne a v súvislosti povedzme so seriálmi a tak, s Nemocnicou z Hranicou, toľkokrát toto meno padlo, že konečne si tu naživo. Fakt, my vlastne už rok hádame teba, vieš. A vždy je to nakoniec Peťo teraz mohol. Čo sa ti lepšie hrá?
V hranici alebo v nemocnici? To je otázka. Čo no, dobrá, čo? Lebo to... niekde sa pašuje, niekde sa... To také, máš radšej ocka alebo mamičku, no, tak to je také. Zlá otázka? Ale nie, ja som tam, že veľmi vďačná, že to sú úplne dva diametrálne odlišné projekty. Aha. Dobre si sa spýtal, no. Áno, dobre, blbý, dobre, pekne. Dominika dobre odpovedala. Prosím ťa, zachraň ma, lebo toto bola fakt zlá otázka. Ale... Nedá sa to podľa mňa porovnávať, že je to úplne niečo iné a som veľmi rada, že tam je trošku humoru, že tam je trošku takého niečoho vážneho. Čo ti je bližšie? Seba. Ten humor alebo to vážno? No toto ja hovorím, že keď sa ma niekto opýta, že či mám radšej divadlo, alebo či mám radšej... A že zlá otázka? Nie, dobre, ty si dobrý moderátor. Máš výborného respondenta. Tak odpovedám. Zachraňuje ma celý čas. Že to nechcem porovnávať, lebo to sa nedá porovnať. Mám z každého radosť inú. Jasné. Takže nepovyšujem nič. Práve, že na tejto práci mám rada, že je taká pestrofarebná. To nás veľmi teší a je to vidno na tebe, že si naozaj dobrá herečka. V čom ťa uvidíme? Tiež jedna z tých blbých otázok, ale neodpustím si. Už keď som začal, dokončím. Máš už aj nejaké projekty, na ktoré sa chystáš? Tak teraz tieto dva projekty sú zatiaľ také, že sú rozbehnuté a stále sa v nich nejakým spôsobom pokračuje. Ale, a veľmi úspešné, teda musím povedať. Ďakujeme. Teším sa, že som súčasťou. Ale divadelné možno, teda jedno konkrétne predstavenie. Pravdepodobne idem skúšať a potom dubbingy a také veci, ktoré prichádzajú. Tak niekde som sa dočítal, že máš rada motokáry. Je to tak? Veľmi. Pozerať sa alebo jazdiť? Jazdiť. Ty si celá taká adrenalinová, nie? Taká... Aj ja si v tom vím. Dobrá? Jazdíš len tak pre radosť, alebo vyslovene švíhaš ten okruh? Ja som váhou ľahší typ človeka, takže na tých rovinkách jednoducho to dávam. Ale potom sú tie zákruty, kde to šmíka, takže tam musím naozaj si dávať pozor, že aby som si držala tú ideálnu stopu. Ale priznám sa, že už dlho som nebola na motokárach, ale celkovo milujem šoféra. Dominika, veď kudy ma zavolaj, ja si vždy prisadnem. Pôjdeme? Tebe, jasné. To ti tak pôjde. Do zákrut. Iba do zákrut. Ja budem vždy čakať a potom zase vystúpim. Je teraz, pekne si mi to pripomenul, takže určite pôjdem. No, to som schválne. A nezabudni aj na jogu, lebo aj o tom som sa dočítal. Áno. A to vychádza pravdepodobne tiež, takže že jedno aj druhé ti robí dobre. A sme veľmi radi, že ja si tu bola. Ja som rád, že som ťa takto spoznal. Dominika Žiaranová, náš tajný host. Ďakujem. Tak, zase niekedy na chodbe s Michalom. A s vami... S vami v inkognite, prostredníctvom obrazovky, prostredníctvom televízie. Joj, veľmi sa na to budeme tešiť. Pekný večer. Mami, a koľko váži Boh? Čo ja viem, koľko váži Boh? Čo sú to za otázky? Neviem. Jakže nevieš, som počul, čo aspoň sa kričala, Bože, ale si ťažký. Ako žena hovorí, našla som charakteristiku svojho manžela, ale ešte zo škôlky. Dobre spí, dobre papka, je hravý, 40 rokov a nič sa nezmenilo. Chvála Bohu, no. Ešte keď tam nemá, že občas sa pocikáva. To príde až o 10 rokov. To vieš, čo je toto, Vládko, nie? Nie. Šípil som, že sa dnes popijem.